Ahojte, vítam vás u svojho dnešného videa a dnes by som vám chcela ukázať, čo si beriem so sebou na víkend v podstate v takej svojej kozmetickej taštičke. Najprv tu mám 3 produkty, ktoré sa mi do taštičky nevošli a ktoré vlastne som mala len takto v kufri. Prvý je šampón od Balei, toto je vlastne ešte After Sun, je to 2 v 1, šampón a kondicionér. Ja veľmi, neveľmi rada používam takéto 2 v 1, ale teraz mi to v podstate nevadilo, tento šampón je dobrý, takže som s ním spokojná, takže zobrala som si tento. Potom som si zobrala krém na ruky z Avonu, toto je so zeleným čajom, dobrý hydratačný krém, no a antiperspirant, respektíve deodorant od Balei s vôňou manga. Tak to dám na bok. No a teraz vlastne vám ukážem, čo všetko mám v tejto kozmetickej taštičke Mark, ktorú mám z Avonu. Na dovolenku mi to bolo málo, ale tu sa mi to takto pekne všetko vošlo. Táto kozmetická taštička je super, pretože má v sebe ešte aj takýto háčik, takže viete si to zavesiť na skriňu alebo kde potrebujete. Takže, táto kozmetická taštička vyzerá takto a začnem jednotlivými priehradkami. Prvú priehradku mám v podstate takú starostlivosť o tvár, odličenie, takže mám tu nočný krém, ktorý aktuálne používam, tento NU novinku, ktorú testujem. Určite za chvíľočku bude aj článok na blogu. Potom tu mám svoj obľúbený vyživujúci odstraňovač očného make-upu a na čistenie pleti som si zobrala tieto dva produkty od Adermy. V spotrebovaných produktoch som vám ukazovala toto už spotrebované, takže tu som si naliala, myslím, nejakú Baleu micelárnu vodu a tu nám mám ešte ten čistiaci od Adermy. Už tu nie je toho veľa, tak uvidíme, že snáď to teraz aj spotrebujem. A ešte tu mám aj pleťový krém na tvar, taktiež od tej Adermy. Potom ďalej tu mám očný krém, ktorý aktuálne používam NU z Avonu z línie Hydro Advance. Potom som si zobrala ešte na také dvojfázové odličenie tento dvojfázový odličovač od Pupy. A keďže sa mi trošička teraz robia výrážky, tak aj tohto pomocníka na výrážky z Avonu z línie Clear Skin. No a už je to všetko, už tu mám len odličovacie tamponíky a vatové tyčinky. V druhom už mám v podstate aj dekoratívnu kozmetiku. Mám tu Nutra FX hydratačný krém na tvár, ten taký rozžiarujúci. Make-up som si zobrala od Maybelline Fit Me vo tieni 105. Špirálu mám z Avonu a toto je tá Supreme Land, moja jedna z najobľúbenejších špirál z Avonu. Druhú špirálu, ktorú tu mám, keď na také večerné výraznejšie mihalnice, tak som si zobrala od Maybelline Less Sensational. Ako podklad pod očné tiene som si zobrala od Jordany. Korektor je tento od Lux vo tieni light, čiže ten svetlejší. Potom tu mám ceruzku hnedu na oči, Color Trend, ale to už je stará staručka. A na obočie potom tu mám ešte dva produkty, toto je ceruzka z Avonu na obočie, ja mám ten odtieň tmavší Dark Brown a tento úžasný Brow Gel Filler od Trendy Dab. Podľa mňa najlepší gel zatiaľ na obočí, aký som vyskúšala. No a druhá priehradka je prázdna. V tretej sa nachádza lícenka od The Balm vo tieni Hot Mama, ktorá je jedna z mojich najobľúbenejších. Aktuálne ju teraz používam veľmi často. No vlastne také kontúrovanie, ale to si tu ani veľmi nekontúrujem. Je tento Makeup Obsession vo tieni, je to Contour Powder C102 Light. Takže tak, s týmto toto rada používam na konturovanie. Potom som si zobrala aj túto paletku, ale bez tejto by som sa, myslím si, že zaobišla. Je to vlastne The Menace Sister paletka rozjasňovačov od The Balm. Najviac používam tento Mary Luminizer a Cindy a Betty nepoužívam vôbec. Tak, potom tu mám práškový fixačný púder z Avonu Mark, tento transparentný, ktorý je fantastický. No a ako paletku očných tieňov som si zobrala vlastne túto od Sleeku. Je to Eye Divine Oh So Special 658 a vybrala som si ju preto, pretože jednak je taká skladná, že dá sa vlastne, nie je príliš veľká a jednak v nej nájdete otiene, s ktorými vytvorím
tak ako denné líčenie a potom aj výraznejšie líčenie, tak potom na večer. Takže túto paletku za seba môžem odporučiť. Aj keď teraz tu svieti slnko a dosť také zvláštne odlesky hádže. No ale je to super paletka. Ja ju za seba určite môžem odporučiť. No a v poslednej, štvrtej priehradke tu mám štetce a také pomocky. Takže tu mám klieštiky na myhalnice z Avonu. Tento štetec, ako vidíte, používam s lícenkou. Toto je taký zakuľatený na lícenku z Avonu. Veľmi dobrý štetec. No a potom tu mám tie od značky Chesub, neviem ako chcete. Takže toto je ten taký plochý, tento používam na púder. Potom tu mám tento na Vejárovity z Avonu na rozjasňováč. Potom aj takýto od toho Chesub, taký do špicu, a to používam na rozjasňovač tiež do vnútorného kútika a pod obočie. Potom tu mám takýto na rozotieranie make-upu, taký kabuky zaguľatený, a potom ešte tu mám takýto na konturovanie. A potom ešte tu mám dva na očné tienie, jeden je tento, myslím, od Ebelin, tu je vlastne taký blending brush. A tu je vlastne takýto rovný, skosený, tento je super, ak si chcete urobiť linku z očných tieňov. No a posledný je tento z Avonu, tiež taký na očné tienie, ako keby blending brush. Takže, to by malo byť všetko, čo ja si beriem so sebou. Musím povedať, že mi to takto stačí, takto vyhovuje. Budem rada za vaše komentáre, čo na to hovoríte, či používate niektorý z týchto výrobkov. No a samozrejme budem veľmi rada, ak sa uvidím aj u ďalšieho videa. Ahojte!